ja som Petra. A prepáčte, že tam je Vika Richterová, ale mám na účte. Na tablete mám, že Viktória Richterová je účet mojej sestry, ale prepáčte, že tam prvom bola moja sestra. Ona si zobrala môj tablet a natáčala. Takže môžeme začať Totky challenge. Vyťahneme si, pointa je, že vyťahneme si troch, sú tam youtuberi alebo youtuberky a musíme ich priradiť. Zabiť takú rýchlovku alebo aj viac a vydať sa s nimi. Takže môžeme začať. Som tu ešte raz. Som tu zasa. Takže môžeme začať. Ako prvá trojica je, začína Gogom, Exploderom, začína nám to veľmi dobre, a Zírkom Kráľom. Takže, chlapci, všetkých mám rada, ale neviem koho. Explodera by som zabila, prepáč, ale tak iné nezostáva mi. A zostáva nám Gogo a Jirka Král. Prepáčte, že to je naopak, ale Gogo. Takže by som Gogo mala takú, nie. S Jirkom by som mala ako takú rýchlovku a Gogo by som sa vydala. Prepáč ľudská, ale musí to byť tak. Ahoj, som tu zasa, takže môžeme začať. Takže máme Zdochliak. Počkajte. Selassie. A Hogi. Zdochliaka by som, nie. Selassie by som zabila, Zdochliak. Rýchlovka. A Hogi. Nič ním nezostáva. Ako vydať sa s ním. Takže Bém. Takže som tu ešte raz a začína Johnny Balda, Dušan, prepáčte, ale ideme to opísať, čakám na ločo, a Ježich. Zabila som Ježicha, Dušana by sa mala rýchlovku a Johnny Balda vydať. Takže ďalšia začína s Nicole, Gamer a asi Mister. Nicole by som zabila, asi Mister rýchlovku a Gamer vydala. Takže 3 zasa. Malina, House a Metkyho, myslela som si. Metkyho by som zabila, House, rýchlovka a vydač. Viete s kým? Si to pamätáte bola ktorý? Áno. Matúš. A Smusa. Som videla z diaľky. A Robbie Mons. Zabila som Robbie Monza. Smusa, rýchlovka a Matúš. Viete, už to nemusím povedať. A je tu posledná, a jedno mi to zostalo. To je Lena. Takže počkáme potom, keby sa mi nepáčili, keby som nevidela. Takže prvý je DVD, tretí je Ati a Steak. DVD by som menila na Lenu, takže DVD, prepáč, ale budeme mať tu dvoch. Máme dvoch koček. Steaka by som rýchlovku vzala a DVD by som zabila. A Lenu, čo mi zostáva, zabiť. Takže toto video bolo všetko. Lúčim sa vám a príjemné leto, všetko.
čo by som mala povedať. A potom bude ďalšie video, takže sa veľmi teším. Takže ahoj!